Vyvrcholením oslav 35. výročí osvobození Československa sovětskou armádou se stala československá spartakiáda 1980. I v týchto malých chlapcov, čo sme teraz videli, dokonalosť, disciplinovosť a tak ďalej, to človeku spôsobí radosť a myslím, že všetci, i ktorí sa v televízii dívajú, sú hrdí na našich ľudí, na našu mládež i na tých starších, ktorí sa zúčastnili. Čo k tomu povedať? Proste poďakovať všetkým, ktorí dlho sa pripravovali, cvičili, vydržali, čas obetovali, sily obetovali. Poďakovať všetkým, ktorí to organizovali, ktorí venovali svoj voľný čas tomu. Starším, mladším, ohromné armády ľudí museli pôsobiť k tomu, aby takéto krásne dielo bolo.